keď ma v tom zvolené dobrali. Tak mi tí pánové povedali: počkaj ty regrúte, budeš ty banovať, keď ti príde karta narukovať. Keď mi prišla karta narukovať, dal som si muziku došikovať. Páni muzikanti, zahrajte mi čardáš, 6. októbra rukovať mám. Keď mi začala tá muzika hrať, začali mi slzy z očí padať. Slzy, moje slzy, na zem nepadajte, čo ste milovali, zanechajte. Rok som na vojenčine slúžiť musel, každý deň som v duchu domov zašiel. Nepáčilo sa mi, srdce mi plakalo, no vydržať sa muselo, chlapa zo mňa spravili. Spomienky na rodinu a domov silu mi dávalo. Spomienky na rodinu a domov silu mi